Čo? Na kolotočí? To nemá kolotočí. Taká je tam býva také atrakcie, keď sa odvezia spátky. No. Hodíš 5 €. Sa zbreduje. Si somár, vieš, čo za 5 € môže mať čučaty. 4 litre. A čo recept sa udržuje, zabije sa. To je vážne. Do piči. Každá jazda, čo si stojí. Áno. Vôbec nefunguje. 5 € za kolotoč. Tak. A prisadne, kto ho jede v potoku. Že ma čúča v pasu za to. Ty mi to čo jeden poradil. Keď sa chceš voziť, tak musíš aj zaplatiť. No? Ja sa nejdem voziť, ani som to nebola. Si pohľad, chceš do Ceglovca odviať sa spátky. Ja som na motorke. No však, no aj za to sa platí. Benzín nie je zadarmo. Čo je benzín zadarmo? Na benzín dám a nie na Hej, no 5 €. No však to máš to isté, ako tam platíš, lebo tam. Daj na motorka, dám späť. Aj dá sa Ja prejem k úrazu. To ide. To späť, Jako na kolotočí, tá reca svojebe, ako čo to bolo inak, koľky... Artikulácia je plnom čo to súdia. 3 dní spátky, no. Či 4 dní spátky. No. 3 decka. A čača, 3 decka, jedna žena. Čiže ty stane bola medzi nimi, dúfam. Babová. A je štíra. Vidina. Páno, ty si debil. Čak, čo to nebolo na kolotočí, čo nebolo... Na kolo. A tam aj... 130 rokov. 130 až 150 rokov. A ty si to pripomínam. 150 rokov aj nemá tela. Tak ste rádi, že Miša nevideli 200 rokov. No, ty hovoríš, že chcel 200 rokov nevideli, z toho vyplýva 200 minus 3 roky a kedy ste sa pozreli na kolotočí, no boha, 300 rokov to bude. Ako vrana. Keď si sem príde, sa tu ma zavrie. Morské korytnačky sa dožívajú 300 rokov. Ústav. To tu ma zavrie. Ticho? Ticho, Aha, volá, volá. Ticho. Telefón ma zvoní. No. To máš, pozor, Nemá. To si zaj. Zotrela si. Či to je kardío prístroj na srdci. Kardiostimulátor. Batériu. Off. Ale koľko. Zabila, hej. Ťa zrušila, hej. Koniec. To je piči. To som nevidel. To isto nie. No, to si kto si aj prezvonil. Ja sa událil. To isto nie. Ale máš ho. No, ty si naši do Ivandeku. Volám niekto? Zavolaj. Volal to si? Dávaj. Ten taxík už asi stojí vonku. On nič, čo má platba. Však zaplat cez... Cez internet. Nejde. Nejde, slabé pripojenie. 3G si vypadla. Zapláca cez internet a niekde... Omlouváme se. To vypadne. Tak to viem. Na 100%. Zvuk. No. Jaký? No to je on zas. To mne... Zazvoní. Nevibruje vám? To Mišovi. Tak nemá mobil. Přesne nemá mobil. Ja zomrem. Jemu. Nie, babi, ne?